Takúto micku som už dlho nevidel. Som jak drevo. Bože. Nech už príde, jak by som sa nechal rozľaždiť medzi tie stehná. Prebúdza vo mne diabla. Aj, ten môj kokot, priateľ. Dúfam, že som prišla včas. Aďo, tetus, to bude asi tu. Čo to sú za zvuky? Bože. To je kráska. Pohode. Aďo, môžem? Kurva. Sekunda. Áno, pohode. Len čo robím. Chvíľa. Dobre. Čauko. Čau. Poď. Joj, prepáč, že som meškala. Tu sa môžem usadiť? Hej, kľudne. Ďakujem. Ups. Asi som sa spravil. Čo? Spravil? Nie, včera som sa zranil, s otcom som robil poistky a potriaslo ma. Bože, ty si taký šikovný. Ja som Keď chlap. frajer taký bol. Do voza, do koča a aj v posteli som. No, vždy. som ready. Môžeme ísť na to. Dobre, počkaj, zložím sa ešte aj ja. Bude. Musím sa vyzliecť, lebo mi je teplo. Zbraň. Cringe. Môžeme ísť už na to? Čakám ma doma priateľ. Kvôli tejto micke si dám okuliare, aj keď ich bežne nenosím, aby som videl tú obrovskú riť. Dobre, teraz ti to nalepím. V poriadku. Počkaj. Dobre, daj trošku ruku bližšie ku mne. Ešte nižšie kus, aby to bolo ešte kus. Čo robíš? Sorry, však potrebujem mať stabilnú polohu, ne? No, Si divný. to by išlo. Dneska to vyjebem. Koho vyjebeš? Nie, že dneska sa vypijem. Ty nechceš? Nemáš domácu? Mám. Dala by som si. Dneska je môj šťastný deň. No. Keď mám tie skúrvené plášky na spánok. Piči. Nevadí. Toto ju zabije sama o sebe. Tu mám starkého domácu z 90-tých. Ten bol taký istý úchyl, jak ja. Úchyl? Nie, starký bol kutil. Si pojel si taký šikovný potom. Neboj sa, ja viem narábať s tým, čo mám. Tak na zdravie, na úspešné tetovanie. Toto je silné. No, kreslo je ready. Môžeš ísť, samička. Idem. Takže na ruku, ako sa... Nie, takto nie. Na brucho sa daj, prosím. Na brucho? Aha. Viac ku mne, ešte. To, trošku si ťa posunie. Daj, sorry. Nie na ruku, na áno. No, to. Kus. Čo robíš? Nemal si už tetovať. Hej, len som pozeral, ti tam klapla farba. Pôjde. Trošku sa musím nahnúť, lebo mi je takto blbé, hej? V poriadku. Neboj sa. No, ti to možno príde trošku také čudné, ale ja zvyknem tetovať v takých rôznych polohách, aby ten zákazník mal čo najviac z toho odneseného, vieš. To je zaujímavé. Tak Môžem? môžeme to skúsiť. Dobre. Pohode, nebolí? Nie, je to OK. To kto je? Kde? Na tvojej tapete. To je môj priateľ. Kúsok alkoholik, ale vieš, milá je láska ide cez žalúdok. Aspoň vieme, že im na hlade nezáleží. To fakt, tak tu sa má tetovať. Hej, normálne. Tetuje takto každý. Neboj sa, už len túto čiaru a budeme končiť za chvíľu. Dobre, to zvládnem. Teraz si to už umiem, trošku to budeš švachtať, neboj sa. Sorry. Bože.
Prepáč, nechal som sa uniesť. Prepáč, hneď ťa poučieram, prepáč. Ktorý tiež čaj stenu som ofrkal. Nie, to ja som si trkla počas tetovania. Prepáč. Milujem ťa. Čo? Mám priateľa. Si weird. Koľko som dlžná? Vieme sa dohodnúť aj kus inak. No tak dobre, som pripravená. To čo je? Však ten je väčší jak môj. Však ty si nevedel, že ja som trans? Teraz zaplatíš ty mne. Nie! Fajči ma, to je za moje nové vlasy. Nie!